tomto videu si povieme niečo o jednom type zhodného zobrazenia, o stredovej súmernosti. Takže stredová súmernosť je prvým a väčšinou najjednoduchším zhodným zobrazením, ktoré sa učíme v škole. Takže keďže sa volá stredová súmernosť, zrejme bude mať nejaký stred, ktorý je vlastne najdôležitejším bodom v tomto zobrazení. Tak máme nejaký stred, väčšinou ho označujeme písmenkom S. A teraz ešte potrebujeme nejaký útvar, ktorý chceme zobraziť. Napríklad takúto jednotku. De facto je to lomená čiara, ktorú je zložená z dvoch priamok. Poďme ju zobraziť. Takže poďme postupne. Začneme prvým bodom, označíme si ho napríklad A, poďme ho zobraziť cez stred. Čiže spojíme bod A cez S a ďalej, tak, aby vlastne S bol stred tej čiarkovanej priamky. Na druhej strane vznikne teda A s čiarkou. S je presne v strede medzi A a A s čiarkou. Rovnako označme bod B, spojíme s S-kom, predĺžme na druhú stranu, znova tak, aby S bolo v strede úsečky B bez čiary. Ešte jeden bod potrebujeme zobraziť, takže označme ho C, prenesieme cez stred S, na druhú stranu vznikne nám bod C s čiarkou. Takto sme preniesli 3 body lomenej čiary a teda máme výsledok, máme obraz čiary ABC, je čiara A s čiarkou, B s čiarkou, C s čiarkou. Zobrazili sme stredové súmernosti. Poďme si niečo povedať ešte k vlastnostiam. Takže spôsob zápisu je asi takýto, že stredová súmernosť podľa stredu, v zátvorke píšeme podľa akého bodu, nemusí to byť vždy podľa S, ale najčastejšie to takto býva. Čiže S v zátvorke podľa stredu S nám zobrazuje bod A do bodu A s čiarkou. Zaujímavé je, že platí to aj opačne. Keď zobrazíme bod A s čiarkou, dostaneme sa nazad do bodu A. Čiže jeden vzor sa zobrazuje do obrazu a naopak. Toto je taká vlastnosť zaujímavá stredovej súmernosti. Ďalšou zaujímavou vlastnosťou je, že vzájomné priamky, vzor a obraz, sú navzájom rovnobežné. Že vidíme AB a s čiarkou B s čiarkou sú navzájom rovnobežné. A rovnako rovnobežné sú aj BC a B s čiarkou, C s čiarkou. Toto vždycky platí. Takže stredová súmernosť je shodné zobrazenie a keďže je shodné, zachováva veľkosť. Obraz a vzor sú rovnako veľké útvary. To by bolo k stredovej súmernosti všetko a ďakujem vám za pozornosť.